Vyzerá to, že je ráno, je nejako podozrivo svetlo. No a ako vidíte, tak za 8 hodín v podstate sme plne v poriadku. V teréne sa to takto pekne nedá. Takže tie zvyšné veci, čo som ešte vybral, môžeme Olegovi streliť. V podstate nič to nestojí, ale je to aspoň dačo. No toto asi na budúce naozaj. Nejaké plus jednotky by sa zišli, ako Masterwork, Composite Longbow a podobne, to by určite pomohlo. Keď už plus jednotka, moment. Také to dačo, no na to ale nemáme peniaze. Hej, na niečo výrazne dobré nemáme asi peňazí, takže ešte možno toto by sa dalo, ak by niekto kašľať na to. Proste, čo sa týka peňazí, sme na tom zatiaľ relatívne blbo. No a môžeme vyraziť na novú expedíciu. Vyrážame na novú expedíciu a aby sme boli ako tak v bezpečí, tak si ho uložíme. A našim ďalším cieľom je táto chatička, zvyšky malého domčeka, pri ktorom sa nachádza starý kamenný altár, sú skryté hlboko v lesoch. Lokálni lovci niekedy používajú toto miesto ako úkryt a snažia sa nepremýšľať veľmi o tom, kto ho postavil a prečo bolo opustené. No a my vieme z tých written orders, moment, máme ich tu, máme, že Steglord chcel po kreslo, aby to tam spálili z nejakého dôvodu. To sme našli v tábore banditov v Thornforde. No a ešte sme tu mali tú ideu výmeny bodných zbraní, keby aspoň Masterworka mal, že? To sme tiež mohli vyriešiť. Takže tu na našej kamarátke by sme mohli dať tento bodár, túto dýku. A niečo také by sme mohli dať viacerým, aj keď neviem, že či by to malo nejaké výrazné účinky. Niektorým by som dal aj zbrane na diaľku, aj keď asi to tak vyzerá, že až v budúcnosti. Ale
tu na nášmu kamarátovi by som možno dal toto. Čiže je tam menšie menšie poškodenie, ale má plus 1 na zásah. No neviem, či sa to tak celkom oplatí. Možno sa z toho poteší skôr niekto iný, ale na boj s kostrami je to dobré. Asi si aj ja vezmem do ruky niečo podobné. Ak mám ešte voľnú kapacitu. Tak. A poďme teda... No, poďme teda preskúmať tento koniec. Čo to tu máme? Nejakú lokalitu teda, ale uvidíme akú. Sranda je vlhká panva. Zdroj liečivých bylín. No, zatiaľ sa nezdržujme. Likvidácia Steglorda je časovo kritická. Takže ponáhľame sa sem. Jasne. No pekne. Aha, tu je tá nymfa. A že ju máme nasledovať. Nič. Čiže nejaký ocino šikanujúci zjavne syna a podľa tohoto vidíme, že ocino sa volalo Nugrach. A nymfa zmizla. Dobre. Je tu niečo? Čo je toto? A? Že na sušenie byliniek. Aha, máme tu. Dobre, môže byť. Zíde sa. Okraj mapy. Dá sa sem dostať? Asi hej. Aha. Tak to trochu rozmlátime. Ó. Tak to bola celkom rýchlovka. Aha, tu je nejaký predmetík. Čo je toto? To je studňa zarastená kríkmi. Nugrahové staré poznámky. Skoro na jar. Majú vrbové listy rovnakú farbu ako jej oči. Jeho tiež. Horko ťažko sa viem zdržať, aby som ho nespál, aby som ich nespálil kyselinou. Je to jeho chyba.
Zaujímavé. Ak to správne chápem, tak pravdepodobne Nugrahov syn je teda Steglord. Aha. Zaujímavé. No to tomu sa dá všelijako rozumieť. A asi u tom bola nejaká ženská zamontovaná, ak som dobre rozumel. Čiže mladý mal pripraviť niečo na nejaký rituál. A v princípe teda poslal starého konečne do péčka. Zaujímavé, to sa mu ako podarilo. Výborné. Ešte lepšie. Tipujem, že sú to dosť ťažké zbrane. Dobre, takže už aj sme videli, ako sa to stalo. Proste mladý si už nenechal srať na hlavu. I've been waiting for you. The flowers, birds, and wind told me you would come. Oh, my poor flowers. They will perish before long in this bog. Že pravdepodobne len ja ju vidím. There was a guy in my tribe, kept walking around, listening to voices. After a while, they told him to jump off a cliff. Aha. Ďaká, myslí si, že mi šíbe. Yes, yes. The soil, water, and stones here are infused with toxic pain and fear. They poison this place as we speak. You have seen where your enemy's journey began. The one called Staglord was once the victim of a cruel madman and has since become one himself. You see now how monsters are born. But what comes of regret for a thing you cannot change? There is no time to be lost. We must do away with the fog quickly. No, dobre, tak môžeme si s tým skúsiť poradiť, ale... Čo si vlastne zač? Do you really wish to know? Fine. I'll tell you a fairy tale. Once upon a time, there lived a young nymph. She lived in an enchanted forest, where thousand birds sung day and night. Where the sun often left a spark or two hanging in the tree crowns, and where the starlight fell on sleepy glades like a glowing soft haze.
The young nymph loved simple things, like sitting by the stream with her friends, braiding each other's hair and adorning their braids with crystals made of dew, or watching the flowers blooming. But inside her soul, the young nymph dreamed of something more. Oh, dreams. Nothing in any world can live without them. Even a seed that falls in fertile soil cannot sprout without the dream of the sun. The same was true for our nymph. She wished to turn her enchanted forest into a true fairy tale kingdom and fill it with thousands of wonders. But plans so ambitious rarely go unnoticed by greater powers. Those greater powers decided to punish the nymph for her boldness. They sent a horrible monster to poison the enchanted forest and kill the singing birds. The nymph was forced to flee, and finally she found shelter here in the stolen lands. Here she hoped to sprout the seeds of a new dream, even as she mourned the dream she'd lost. But then the magic mist appeared, killing everything that lived. And the nymph cast about, desperately searching for help. So far, these are the fairy tale's final words. But I hope this is not the end, just yet. To je zaujímavé, to znamená, že ona pôvodne žila niekde inde, tam mala nejaké svoje, nazvime to, plány alebo úmysly, ale bola odtiaľ vypudená tými akože vyššími silami, tak prišla sem, kde bolo všetko v poriadku, kým to tam Steglord nepoznačil, takže ona vlastne už raz zdrhala a teraz sa zase dostala do problémov. No, dobre. A nejaké detaily? One day, perhaps I will tell you more. But it doesn't matter now. We need to concentrate on the problems at our doorstep. The Stag Lord, the Druid, the Mist. Tak fajn, čo ďalej? Search the area around the hut. Try to find anything that remained of the Druid who lived here. I am sure the fog is his doing. This suffocating veil is as vicious as his nature. We should learn more about the fog and the ritual through which it was created. Return to me if you find anything. The past may hide the answers that shape the future. No niečo o nejakom rituále sa tam bavili, ale to je zatiaľ asi všetko. I will be waiting. Takže ešte to tu prehľadať, no čiže spoliehať sa na perception. Aha. Mhm. Som niečo videl. Áno. Aha, aj tu. Zatiaľ žiadne nejaké... Čo je toto? Že tu bola tá... That is not far. Mhm. A toto je čo? Oltár. My search was not in vain. Mhm. A tu? Ďalšia poznámka. Vybral som sa do starého chrámu jelenia. Prekliaté miesto.
špehoval ma, mal by som ho niekde zamknúť, nechám ho tak. Čo môže ten zbabelec dokázať akurát? Aha, zaujímavé. You come again. Did you find something? No síce som neprišiel, prišla si ty, ale nevadí, našli sme druidové poznámky, kde spomína chrám jeleňa. Môže nám to nejako pomôcť? An ancient temple. The temple of the stag god. Yes, yes, that must be it. The place of power where the druid created the fog. Perhaps we'll be able to cleanse it from there. The temple hides in the thicket not far from here. You'll need to go there and purge the place of whatever evil still lingers there, summoned by the druid's sinister ritual. Take care. You are my only hope. No, dobre. Dá sa ešte niečo opýtať? Then hasten. Ani nie. Dobre, ešte to tu doprehľadávame. Can you make an epic pose? I need inspiration. Vlčko zase. Údák, vlčko. Čo je toto? Meso. Toto. Bylinky. Ešte tu niečo bolo. A toto? Nič. Dobre. Myslím, že v tejto lokácii sme skončili. Môžeme sa vybrať ďalej. No. Tu je ten chrám. A odtiaľ to už nie je ďaleko k tomu divočákovi, takže by sme to mohli nejakým spôsobom spojiť. Otázka je, že ako sa tam najkratšie dostať. Lebo ako existuje možnosť dostať sa sem a potom nejako, alebo možno tade to sa bude dať. Ťažko si vybrať, ale možno by som si prezrel terén, ktorý ešte nepoznáme. Tak poďme na to. I tire. Aha. Sakra čo? Resting would be nice. Mák technickej ligy? Nepáči sa mi jeho rýpák. Kalanach je ženská, aha. Niekedy je to také metúce, lebo oni teraz začínajú všade miesto he dávať she v angličtine, alebo teda američtine. A niekedy je to také, že fakt neviete. Lebo oni to začali používať ako všeobecnú náhradu, kde používali predtým he pre osobu neurčitého pohlavia. Tak teraz dávajú, že she. Mhm. No pekne. Čiže je to
podstate nejaká grupa kvázi čarodejov. Rozhodne zaujímavá grupka. No, nemyslím, že by sme chceli volačo. Dobre, čo je to tá technická liga? Významná, veľmi významná organizácia v Numérii. No až tak veľa ich nie je. Ha, toto bude dobré. No, tak poďme na to. Povedzme takto. Povedzme takto. No a samozrejme teraz by to chcelo... Mohol by požehnať. A tu na naše dievčatá by sa mohli postarať o nejakú... Presne tak. Povedzme takto. A máš charge, máš. No, výborne, takže nejaké to chargeovanie sa bude dať urobiť. Moment, ona sa bojí, Valéria. To vyzerá, že načaroval na ňu fér. Niekto tu mal, že odstránenie strachu. Trpaslík. Ale trpaslík má lepšie veci na robote. Napríklad Bone Shaker. Takto. Možno tu na slečna, áno, odstránenie strachu. Takto. Vyzerá to veľmi dobre. Valéria, ty by sa mohla s niekým porozprávať pekne. Napríklad s týmto týpkom. Tu na naša kamarátka. Tá by tiež všeličo mohla. Sú zbytočné veci docela. Takto. Aha, naľakaného máme. Že by sme opäť skúsili odstránenie strachu. A to som ja! Ten naľakaný. A túto trpaslíček čo? Ten by tiež mohol niekoho nabombovať.
napríklad vlčka. Žiadne také nebude. Však už ste na tom dosť blbo a akurát Jetal padla, inak sú všetci v zásade v poriadku, takže ja neviem, o čom tu točí. Druhý vlčko asi takto najlepšie. Aby nestihol vyvolať niečo ďalšie, ale on sa asi ubráni. Ale on by mohol Jetta odvihnúť na nohy, keby moc chcel. Won't kill me. Presne tak. No, a teraz by mohol proste po tomto ísť a mohol by ho načaržovať. To je jeden z najlepších receptov na otravných mágov. No výborne. Takže sme to v princípe vyhrali. Aj keď to za určitých obetí. Výborne, všetko čo je Masterwork sa oplatí. Zrovna tie štíty zase veľmi ani nie. Štok. Dobre, ten zvitok, ten by sa mohol páčiť tu na pani kolegyni. Ona to kúzlo aktívne aj používa. Ďalej. Trpaslíkovi zatiaľ nedáme nič. Nové. Tu na pani kolegyňa. Ona vlastne už vie aj čarovať, tak by sme jej mohli nejaké kúzla prideliť, si myslím. Také, ktoré vie použiť. Protection from evil, to môže použiť, len to vlastne, aby ju nechránilo ešte aj pred vlastnou kolegyňou. No, tu na... Pani kolegyňa asi nič. Dobre, zatiaľ to necháme takto. Jaj, a ešte Jetal.
Shield of Faith. Protection from Chaos. No povedzme. Všetko je na niečo dobré. Fajn. No a teraz by sme mohli... Vidím, že už tam máme nejakú únavu. Mohli by sme si oddýchnuť, doliečiť sa. Čiže... Aj ona sama by sa mohla. No tuná elfica vie vlastne aj liečiť, tak by si to mohla vyskúšať. A tu na náš kamarát by tiež mal vedieť aj liečiť, pokiaľ viem. Aha, len mu síce zostal, ja môžem konvertovať kúzla. Tá konverzia kúziel to bola dobrá idea. Čo to bola restoration? To som nepochopil. Dobre. No, ešte by sme mohli tú oblasť prepátrať všetci. Či tu náhodou ešte niečo nenájdeme. A bol by som za to, aby sme tú oblasť využili na oddych. Pred tým, ako pôjdeme ďalej. Ono to vyzerá, že v týchto kvázi náhodných lokáciách nie je veľká šanca nájsť nejaké veci. Hej, je to beznádejné, tak si tu ešte teda oddychneme. Sice to nie je bohviaké miesto na tábor, ale... Je to lepšie ako hrdzavým drôtom do oka. Dobre, poďme si to pozrieť. Čiže máme tu tento koláč, to sme ešte nerobili. Skúsme to tak, že všetkých odstránime z úloh. Takže kto je najlepší, napríklad kuchár? Ja mám plus 9 ako kuchár, táto má plus 10, takže je to jasné.
To je najlepší lovec. Neprekvapivo Amiri, to je fajn. Všimnite si, že som s nej urobil poddruh Inquisitora, ale ona vlastne stále funguje ako taký barbar tej skupine. Takto. No a poďme na to. Čože? No dobre. Tak poďme naspäť. Hey, Amiri. What are you thinking about? I'm thinking, if you tear off a halfling's legs, would she be a quarterling? Drsňačka. No, takže žradielko nám moc nepomohlo. Ale môžeme sa vydať teda naspäť. Teda nie naspäť, ale ďalej. Dobre, toto asi nestojí za zbieranie. Aj keď no, povedzme, že toto ešte stojí aspoň dačo. Uvidíme. Takže... Áno, kam si vymázla, takže... Mali by sme ju stopovať. Ó. Výborne, takže... Skúsme takto. Super, super, tak to bola veľmi elegantná záležitosť. A máme povýšenie. No dobre, takže poďme na to tak, že ideme ďalej. Asi skôr takto. Výborne. Super. No a teraz asi budeme musieť vybaviť najprv toto, potom toto a potom asi aj toto. Dobre, tak najprv sme pri tom chráme jelenia. Áno. Tak, dorazili sme na miesto a mali by sme povýšiť Jetal a skúsim ju trošku multiklásnuť, a to konkrétne do bojovníka, aby nám toľko neumierala. Má kosu, takže to je obojručná zbraň.
Mali by sme jej dať do Perception. Lore. Možno do Mobility. Ono ani presvedčivosť nie je taká zlá, ale... No, môže byť takto, dobre. A mohli by sme jej dať... Uhýbanie. Tým sa jej zvýši ACčko, takže je v pohode. A z ďalších abilít, čo by sme jej dali? No, toto je pomerne zložité. Mohli by sme jej dať weapon focus na tú jej kosu. Môžeme tak, aby spôsobovala väčšiu škodu. No, to by sme mali. No a sejmneme si to. A mám taký nepríjemný dojem, že za chvíľu vletíme do problémov. All according to plan. Aha. Nebezpečné príšery sú tu. No dobre, čo už. Aha. No dobre. Dobre, takže ja by som to možno vyriešil takto. A hops, všetci. Ajaj, žabička. Tak to bolo celkom jednoduché. Že tu je socha boha Erastila a tu je bahnistá voda vydáva zvláštny na zvracanie nutiací zápach. Stúpa z nej hmla. Dobre. Podľa mňa tu ešte... Aha, tu bude niečo. Vlčko. No tak ho poďme poštekliť. A tam ich je viac.
Dobre. No, niekto iný by mohol žehnať. Jej by som možno skôr poradil niečo takéto. No, výborne. Čiže úplne na automatiku sme to prešli zatiaľ. Čo je toto? Tu je potom východ. Vyzerá to fakt zaujímavo. Aha, čo je to? Aha, no mal by som ho asi... Takto. No a samozrejme tu na naše terminátorky by sa o neho mali náležite. Aha, ďaleko je asi baba. No nič, a čo ty? Tiež je mimo. Dobre. Wow, tak to bolo rýchle. Ono sú to nejaké kvázi ako keby nehmotné zvieratka. Mám taký pocit, lebo po tom, čo ich človek rozbije na maderu, tak miznú. A túto čo? Oj, čo to sa chraje? Tam niekoho máruje? Christian nejaký? No dobre, takže zase klasika. Takto. Patience. Povedzme, že Amiri by mohol. Una, naša kamarátka, by mohla načaržovať. Speak. Naša druhá kamarátka. A čo ty? Musíme? Ďaleko. May I suggest another way to use the spell? Aha, tak nič. Tak. No ona vie tiež chargeovať, takže... Aha, až tak dobre to nejde. Celkom dobré. Má celkom dosť životov ešte. Lindsay, nemáš niečo v arzenáli? Tak možno nejakú pesničku. A tu na trpajzlíček by tiež mohol sa o niečo postarať. No aspoň takto. Can't
be over. Dosť ťažké straty, keď sa nad tým tak zamyslíme. A Valéria nám povýšila, to je fajn. No, kým sa porozprávame tu nás kamarátom, tak by sme sa mohli dať trošku dohromady. State your desire. Kashan is sorry. To je fajn. Anything is possible. Esme, Axel, yes. Esme, Axel, yes. Esme, Axel, yes. Well, sorry, was lost in thought. No, povedzme, že... A mohli by sme teda aj Valériu povýšiť? Takže si to asi uložíme najprv. A ideme na Valériu. Čiže tretí level. Zatiaľ stále bojovník vyhovuje. Čo tu mala? Bastard Sword, ťažké brnenie. Shield Focus a teraz štvrtý level. Myslím, že Weapon Focus by sa dal urobiť, čo by nebolo také zlé. No určite by som jej fixol inteligenciu, nemám rád neinteligentné charaktery a hlavne jej to zvýši počet tuná bodov, ktoré sa bude rozdeľovať. Z toho sa dá dosť profitovať. Takže určite atletiku, určite persuasion a určite aj mobilitu. A keďže ateistka, tak religion by som nechal zatiaľ tak, potom by som radšej sem dával body, keď už. Nejaký ten feed, no určite weapon focus sa veľmi oplatí a ona používa bastard sword, takže to by sme jej nechali. A má výrazné vylepšenie. Ono by sa možno ešte nejaké brnenie oplatilo vylepšiť. Ale zatiaľ to je dobre tak. No nie, že brnenie. Ona má veľké postihy za brnenie a s tým sa bude asi dať niečo urobiť, ale zatiaľ je dôležité, aby dávala riadne pecky. Výborne. Môžeme si prehovoriť tu nás Tristianom. Your aid came at just the right time, stranger. My name is Tristian. I'm a priest of merciful Sarenrae. Another moment, and I fear I would have been on my way to her chambers somewhat earlier than my destiny requires. Takže Tristian je kňaz milosrdnej Sarenrae. To znie veľmi egyptsky. Čo je to za bohyňu? Aha. Čiže v podstate to sú takí liečitelia. Ha. No, tak už nepôjdeš do žiadnych siení tvojej bohyne, už si z toho relatívne vonku. A Sarenrae fanatic. Talk about people I'd be just as happy not seeing for the next 1000 years.
No, si zranený, potrebuješ pomoc. I am a priest of Serenrae and a skilled healer. I have done all I can, but it will take some time for my strength to return in full. But worry not. I will make my way to the trading post nearby and wait there as I make my recovery. No až tak nearby to nie je, ale ako si sa sem dostal? I was investigating this fog. I believe you have already discerned that it is magical in nature. I serve Serenrae, goddess of sunlight. Discovering an evil magic that isolated living creatures from the sun alarmed me in no small way. I was able to locate the place the fog originated from, but was too presumptuous and almost got into the beast's teeth. No. Mňa sa zase poslala nymfa, ktorá si myslela, že hmla bola vytvorená druidským rituálom a ten druid slúži jednému banditovi, čo sa tu nachádza, takže predpokladám, že to, že sme porazili tie príšery, čo to tu strážili, by mohlo hmlu v podstate vyčistiť. I have never spoken to nymphs, but I believe their assessment is accurate. The creatures occupying this temple are far from ordinary animals. The power that moved them here is related to the fog. The beasts hold the fog as anchors hold a ship dancing in the waves. From what I can tell, once the beasts are defeated, the fog should begin to clear. No fine, a čo teraz? Praised be Serenrae. Now, if my knowledge serves, the fog should weaken and eventually clear entirely. We need only wait. Perhaps somewhere more hospitable? No dobre, takže choď kolegovi a tam sa uvidíme. Čau. Please wait. You saved my life. I have no treasures or relics, but I have knowledge and the divine power of a priest. I wish to aid you in your journeys. Výborne. Hodí sa. Alas. My wounds won't allow me to join you right now. I will travel to the trading post. I hope to be able to repay you for my life once I recover from these wounds. Pohode. Pekne. No, takže, to by sme mali. Čo je toto? Ó. Výborne. No ešte to tu prehľadáme, lebo podľa môjho názoru tu toho ešte bude viac. Ó, to sa oplatilo. To sa silne oplatilo a hento mágovo brnenie, to je veľmi dobré kúzlo. To je jedno z tých najlepších kúzelných brnení. Aha, brvno. Vynikajúce. No dobre, tak poďme sem. Vyzerá to, že... Wow, vyzerá to, že nejaké zmeny tu nastali. A hneď je to tu krajšie. Ó, a fakt je to krásne. Hej. Super. Možno ešte... Tu by sa dalo niečo nájsť. Kto vie. No nič. Takže ideme ďalej. Táto expedícia vyzerá, že zatiaľ prebieha hladko a úspešne. What now? No, asi bude najlepšie ísť sem. A vybaviť to tam. Len ono to vyzerá, že treba ísť nejakou okľukou. Dobre, toto bude asi rýchlejšia cesta.
I tire. Neviem, či je dôležité, či sme unavení alebo nie, ale v každom prípade ja to ešte asi risknem. Tam sú nejaké postihy, sila a obratnosť. Fú. Dobre. To by sme mohli nechať tak, ako to je. I'd give anything for a mug of hot grog. And for two mugs? Huh? No. After two mugs, they kick me out of the tavern. How come I never learned how to drink at the academy? Výborné. No a ideme teda priamo sem. Čo už? Fú, ak si to teda uložíme. Čo ja viem, toto je, ale je tu chodníček, možno že tu v tom kráteri bude tábor, a pekne po kraji by som išiel. Aha, tu voľak to bol ako keby, a tam je tábor. Možno by sme sa mohli zneviditeľniť. Aha. Dobre, to by sme mali. Takže by som to mohol urobiť tak, že by sme sa opäť zneviditeľnili. Aby som išiel oslobodiť hentých. Aha. Aha, oni hneď zaútočili. Aj, no dobre, takže mladá by mohla na tohoto. Ty by si mohol požehnať. Ty by si sa mohla pochlapiť. Toto je na charge ďaleko. Takto. A čo sa mňa týka? Dobre. Dobre. Ty čo? No. A my? Nemôže chargeovať. Čo už?
Ale toho to môže. No dobre. Kašľať na to. Tak to je toto Jetal. Uha, máme dvoch vyľakaných. Takže by som asi to urobil, že... Takto. Takto. A teraz... Galanaha. This can't be over. Ty dvihni moderate túto zo zeme. Ty vyrieš tohoto, pokiaľ možno. Ty vyrieš tohoto. Dokonalé. Takže prosíš o milosť. Sympaťák. Elfica? Polelfka. Mhm. Nejaká humanistka. Že ona ich vlastnoručne zajala. No, vyšetrovačka musí byť. Tak čo je to tá technická liga? Starodávna organizácia čarodejov a učencov v Numerii. Najmocnejšia organizácia dokonca v Numerii. A máme agentov všade. Nie sú to ľudia, ktorých chceš ako nepriateľov. Znesľubne. Táto je dobrá inak. Dobre. Čo robíte v tejto časti sveta? Poslal ma majstro Janúš, veľmi dôležitá osoba a mocný čarodej, ktorý naučil týchto dvoch nevďačných otrokov všetko, čo vedia. Vytočilo ho, že sa oslobodili alebo vytočí ho, že sa oslobodili a určite pôjde po tom, kto ukradol majetok technickej ligy. No, výborne. Tak sa nebojíš ani majstra, ani dotyčnej. Prečo boli títo dvaja v reťaziach? Pretože nám patria.
Á, takže takto. Ha, dobre. No, inak ako toto sa môže mať v nejakej numerii nejakého spojenca celkom hodiť. No dobre, vypadni. Je možné, že kvôli tomuto sa niečo stane, hej, takže... Ale asi by som ju pustil. Však už sme ju rozštratili konec koncov, takže... Ja rozštratil i no. Fakt sympaťák. No, teší ma, že sa tešíš. Oni spolu niečo majú? Polelfka s polorkom? Panečku. Wow. No, dobre. Čo ste zač? Ono vyzerá, že obaja vedia čarovať. Aha, áno. Čiže to je niečo ako černokňažník v podstate? No, dobre. A čo je to tá technická liga teda? Aha. Tajná spoločnosť, študujúca dávne technológie. Čo je to Kevot Kul? Aha, vládca numerie. Mhm. A ako ste sa dostali do zajatia? A... Do riečných kráľovstiev ich brali. Zaujímavá to krajina. Sranda musí byť. Dobre. Musíme niečo prebrať. Jasne. No, takto to pekne uberieme a vyberieme a dáme sa do poriadku, to možno je ešte dôležitejšie. Sa neoplatí vyložené. Kúzla. Eštok, ďalšie kúzlo. Výborne. Hen tam ešte niečo a tu, aha. Ďalší väzni. Čaute. O,
to sa vždy hodí. Wow. A toto je čo? Čo sa deje? Prečo to nejde? Aha, to bolo treba odomknúť. Super. No, dostanou sa asi nedá nejako. Takže ešte by sme to mohli prejsť, či náhodou niečo niekde neobjavíme. Pohodené. Vyzerá to, že nie. Kde to sme prišli? Zajo. Perfektný je. Super. To je pekné. Tu čo? Nič? Nič? Ešte sme tuším neboli v tom pravom hornom rohu. No musíme ich doliečiť pred tým, ako pôjdeme ďalej. Dobre. As it should be. Takže. What troubles you? Fajn. No, ty by si mohol doliečiť tu na krásavicu. Tak. A krásavica by mohla doliečiť sama seba v podstate. Bone Shaker sme ani nepoužili, inak to je celkom účinné kúzielko. Dobre, to bude myslím celkom stačiť. Uložíme. Stále majú odolnosť proti strachu, áno. No a ideme ďalej. A sem sa chceme dostať. Ono to vyzerá, že nezostáva nám nič iné, lebo tu na nejdu žiadne chodníky, ako ísť sem. A teraz niekade tade to. Zaujímavé. Teraz ťažko povedať, či tade alebo tade. Á, a tu máme ruiny starého chrámu. V podstate centrum cestovného ruchu z toho urobili. To je paráda, to je super. Dobre, tak poďme na to. Chceme. Dobre. Stále sme docela... Tak, a poďme na to, lebo toto asi bude celkom zaujímavý boj. A neprerušuj ma. Keď hovorím, tak hovorím. No neviem, či hovorí, ona sa skôr bije. Aha. Čiže chalan, keď sa má stať dospelým, tak v rámci iniciácie zabije príšeru, ale babi nie.
Takže... zabila jaskinného leva. A čo urobili naši starší? Že by si vymysleli nejakú formalitu a odfajčili ťa? No, keby tak. Vysmiali sa mi do ksichtu. Povedali, že som si doškriabala brucho sama a najala nejakého chlapa, aby zabil leva namiesto mňa. Výmenou za... Neskôr súhlasili s mojou iniciáciou, samozrejme nemali inú možnosť, ale... Amirin hlas sa trasie od zlosti a odplúva si na dlážku. Dobre, tak... do boja. To som zvedavý. No dá ho. No. Nie tak celkom. Celkom to schytala. Dobre. Dobre. Takže... wow. Tak ju pochválime, že je dobrý bojovník. Dobre. Takže chce ďalšie monštrum, ale v zásade... my sme to tu mohli prehľadať, tak hlavne potrebujeme z tohoto nejakú tú... jasne? Výborne, takže sme z neho získali sviečkovú hlavu, meso aj kožu. Super. A tu je mŕtvolka. S čarovnou paličkou. Výborne. A ešte... med. Ešte lepšie. Dobre, mohli by sme to prehľadať v podstate. Len tá Amiri. By potrebovala vyliečiť. Napríklad takto. To už vyzerá lepšie, lebo nikdy nevieme, koho stretneme cestou domov. In due time. Ah.
prehľadáme celú oblasť. Toto je veľmi podobné na Baldur's Gate, že vždy sa oplatilo celú mapu prejsť, nie iba po chodníkoch chodiť. Na rozdiel od Baldur's Gate, teda ak sa bavíme o jednotke, tak máme tu podobne ako v dvojke ten tabulátor, že si môžeme zobraziť ležiace predmety a podobne. Ale čo je tu výhoda, tak síce ako v BG jednotke nešmrdláme myšou po všetkých pixloch obrazovky, pri tých dnešných rozlíšeniach by to bolelo, ale objavenie niektorých vecí je proste závislé na perception. Takže nie je to úplne zadarmo. Treba mať perception na niektoré poklady, ale nie je to už takéto šmrdlanie. Ono to šmrdlanie pri tých rozlíšeniach, ako boli vtedy za Baldur's Gate jednotky alebo Falloutu, malo niečo do seba. Lebo stlačenie tabulátora je strašne lacné. To nič nevyžaduje, iba stlačiť tabulátor za každým. Takže poďme preč. No a otázka je, že kam teraz? Mohli by sme proste ísť domov. Lenže domov to je široký pojem. A ja myslím, že mohli by sme urobiť aspoň prepojku do Thornfordu, lebo tu je určite cesta cez vodu. Unavený. Ouch. No dobre. I'm hungry. When we stop? Čiže vy chcete táboriť, moji? Toto sa mi nepáči. Majte. Can you make an epic pose? I need inspiration. Čau. Čau. My strength fades. No a čo, a nič nemá? Ako... Nie, a tuto tento. Má, a toto je kto? Unworthy. Aha, akože oni stratia batúžek, keď ich killnem. Dobre, no. Samozrejme, ešte by tu mohlo niečo byť. Opäť, asi tie mapy sa trošku oplatí prechádzať. Aspoň čo sa týka surovín a podobne. Mhm. Dobre, sú unavení a ešte to majú domov ďaleko. Tak by som proste zase urobil táborisko. Keby boli v dosahu, tak by som sa s tým nekašľal. No nejaké iné žrádielko urobíme, tú rýžu napríklad. Why couldn't you just stay at home? You were a judge. You had respect. Respect has very little intrinsic value. The question is whether it gets you what you want. And I wanted far more than respect could fetch me. Takže Jetal bola sudkynia? Wow. Tak to áno. Jaj. A Lindsay pokašľala žrádlo. Nevadí. Takže ideme domov. No domov kolegovi.
Takže do Thornfordu. V podstate ani nie. A teraz by sme mohli ísť proste sem.